Zdravím ťa na kanále Grizzliarstvo Slovakia, ja som Gas a dneska ideme na výletíček do Bratislavy, keďže je tam otváračka Katusu, tak som sa rozhodol, že vás zoberiem so sebou a ešte je tu jeden človek, ktorý by sa chcel k vám prihovoriť. Čaute! Jahoda! Potom mu dajte odber, dobre? Aj mne tak skromne. Jahoda 610, hej? Aby Jahoda sa nezabudlo, 610, hej, no, lebo veci sú proste nastavené nejakým štýlom, tak treba to takto veci riešiť. No jasné, takže ideme tam. No, ja vás vítam v Katuse, v novej predajni v Bratislave. Dúfam, že to určite, prosím vás, buďte solidárni, je vás fakt veľa. Tá predajňa není nafúkovacia. Ale vítajte, poďte ďalej. Čaute. Čau. Postavme sa vedľa do kloka, aby sa aj s nami fotil. Keby sme Apple otvorili. Jaj? No pozri sa, Grizzly, spravíš si dušenom fotku. Bye,